Boli sme dneska na štrande, na našom kúpalisku, kde mali vlastne takí mladí futbalisti tréningový kemp, tak sme im prišli dať nejaké naše kľúčenky, Kleinstyle. Trošku sme ich potešili, chalani si zastrelili do brány na mňa a teraz sa chystáme do kryosauny. Trošku sa schladiť, zregenerovať medzi tréningom. Ráno som mal ťažký tréning, zápasenia. Fakt jeden z asi aj z najlepších a jeden z najťažších tréningov. A po obede ma čaká ešte sila s kondíciou. Tak sa aj celkom teším do tej kryosauny, že ma to trošku schladí, keďže vonku tu mi ukazuje auto 31,5, ale pocitovo 40 podľa mňa. Takže toľko by som ti povedal, Dan, na kameru. Toto je nový outfit, nový veci, v tomto ideš. No? Môže byť. Môže byť. Aj rukavice sú. To by to trošku viac bolelo asi. Ďakujem pekne. Ďakujem krásne. Čaute. Čaute. Daj tam Tomi, on strašne chce byť vo vlogu. Strašne chce byť v zábere, počkaj. Ništa more, ništa. Daj trošku chrbát napni. Plán na dnes je, že dneska som uzatvoril brutálnu spoluprácu, veľkú spoluprácu s Mercedes-Benz. Takže mám tam nachystané autíčko, na ktoré už od rána, jak som stal, sa veľmi teším. A veľmi sa teším aj celkovo tejto spolupráci. Takže následovný plán je taký, že ideme do Mercedesu, idem si pre autíčko a potom, čo ja viem. Počkaj, predtým ti to povieš. Čo? Vieš mi dať nejaký kontakt? Také brutálne tričko máš na sebe, čo to je? Počkaj, otoč sa. Naložený nový merch. Aha. A teraz sme na ceste do Mercedes-Benz Nové Zámky, čo sme spomínali, že sme dohodli veľkú spoluprácu. A ja sa už veľmi teším, ale predtým túto pán Ondro mi zasponzoroval 5 € a idem kúpiť frajerke ešte pitie. Takže idem na benzínku, zoberiem pitie, zoberieme frajerke a odtiaľ ideme do Mercedesu. Hovořte nyní, prosím. Teraz ja som tvoj pán. Můžete to prosím říct ještě jednou? Teraz ja som tvoj pán! Omlouvám se, s tím vám teď bohužel nemohu pomoct. Dobre. Hej, Mercedesi. Hovořte nyní, prosím. Co si myslíš o Audi? Můžete to prosím říct ještě jednou? Co říkáš na Audi?
Myslím si to stejné jako vy, jinak bychom tu neseděli. Máš slova. Jednu Audinku mám doma. Why are we still here? Just to suffer. Už sedíme v novom autíčku, ideme priamo z Mercedesu. Fakt, obrovská vďaka Mercedes-Benz Nové Zámky a pán Zauko za možnosť takejto spolupráce. Mne to extrémne pomôže, pretože fakt jazdím nespočetne veľa kilometrov týždenne, čo sa týka tréningov. Takže sa veľmi teším, že sa budem voziť v takomto luxuse a neviem sa toho dočkať, takže teraz si idem užívať jazdu a vlastne idem domov, idem sa pobaliť na tréning a v novom aute. Nachádzame sa v Trnave, Spartacus Fight Gyme. Dneska tu máme také natáčanie pre Gym Beam. Dojde aj Patrick Rytmus Vrbovský. Dúfam, že nebude meškať dlho, lebo meškať určite bude, len uvidíme, že ako dlho. A dáme si spolu nejaký tréning, takže budeme sa snažiť volať čo aj potočiť a aby ste z toho mali niečo aj vy teda. Všetko pravda, vyzeráme. Pračlovek. Ahoj, ideš do Ameriky. Pondelok. Ty keke. Jeden hovorí. Čauko, ja som Paťo. Ahoj. Potom bude čisto na lajevke, budú otázky akože hovoriť o tom, že čo je MMA a také veci. Jasné. To bude jedna Čo časť. zase bude hejty do piči. Prečo to chcem robiť? Lebo sa jedem niekde, kde kokot, kde mi to neprináleží, vieš? Vieš čo myslím? A ľudia sú dojebaní úplne. To prečo tam voláte toho cigana vyjebaného? Došiel som z Thajska po mesiaci a na Instagrame som videl známeho, jak trénuje akože s Attilom. A nevedel som, kto je Attila, že tento je veľmi dobrý tréning a hovorím, však to je v Trnave, však čo mi ukazoval, že je to, ne? Tak som zavolal Edovi, že brášku, že mohol by som dojsť. Mohol, že môžem vyskúšať to Attilu, že jasné. No sme sa zoznamili a naše kamarátstvo trvá doteraz. Potom mi hovoril o Lajošovi, si pamätám? Ja, že kto je taký talent, že ktorý by to že mohol, že niekam úplne, že dotiahnuť, no, že Lajoš. Vieš, tak vtedy bolo MMA vlastne na Slovensku v plienkach, si myslím. No určite. No ne? Keď sme sa zoznamili, nebolo to, však nebolo ešte Octagon. Nie, Tak to je to. práve, že vtedy No. sme tak začínali. No, a to mi hovoril, že on by to mohol akože dosiahnuť. Viem, že vtedy v tej dobe bol fenomén, že McGregor extrémne to akože valcoval. Vtedy bol tuším, že ten zápas s Aldom. Mal taký, že kde úplne že odstrelil. No. Ale že UFC. Black boy joy, she wanna see the Forbes like I wanna see her form. Tell me what you for, yeah. Ayy, and pay me what I'm owed, yeah. Yeah, yeah, yeah. All this money on me. Yeah, yeah. Cash rolls all around me. Yeah, yeah. All this money around me. Yeah, yeah. Cash rolls all around me. Tak to aspoň vidíte, že jak pekne boxuje. Naozaj, veľmi dobre boxuje. A to, že jak vlastne neskoro začal. Veľmi dobre. Big bags, my back ain't customs. You travel like you must be so out of your luck, huh? I'm that go-to when she down to come through clutch, huh? Sit brown till I'm flush time. My drip, drip, real plush, huh? Skinning that tea off a blue pill. Hand grip stack of the blue cheese. Turn that to a bag in a new crib. Nice big spot by the seaside. Never stressed on for a handout. Niggas ain't on, but I be on. Niggas ain't on, need to rewrite, yeah. Ešte si pamätám, keď som mal také prvé tréningy, takže došiel aj Lajoš. Ne? A som mu hovoril, že bráško, že všetko je možné úplne, že môže sa dostať. Pamätá si to? Áno, úplne. Úplne sme sa o tom bavili. Úplne. Aj mám taký pocit, že na mňa pozeral, že či mi nekuruje.
Ale som mu dával také, že musíš stávať preto, zaspávať preto, že musíš dať všetky sťahy bokom, ak ťa náhodou, že dávajú dole. Vieš, že takéto všelijaké veci, ktoré keď si mladý a potrebuješ urobiť kariéru. Hej. Vieš, čo myslím? Hej, ja som to úplne vedel vtedy a je to sranda, že vlastne to, o čom sme sa bavili, je teraz realita. A je to veľká Ale vieš, čo vec. je kľúč? Podľa mňa kľúč najväčší, aj pre všetkých, čo to teraz pozerajú, je to, že musíš byť najlepší v republike. Alebo medzinárodne. To znamená, že hoci koho ti do lesu, tak ty highlightov vo všetkých vypneš a preto si myslím, že si všimli aj jeho. Je to tak? Určite áno. Vieš? Určite áno. Hoci koho ti donesli, si každého highlightovo vypol. Hotovo, dovidenia. Hej. To je podľa mňa kľúč. Jakmile prehrávaš, už sa ti to skore tam dojeváva, tak nemajú ti prečo zavolať. Jasné, to je Vieš. pravda. To je pravda. A teraz som ti donesol darček ešte. Kde? No, taký dres môj na trénovanie. Jo, čest, bráško. A normálne trička tam máme, no. Ďakujem ti. Ďakujem aj ja, veľmi pekne za tréning. No ver. Vidíme sa tak. Je to čau. Taký istý ináč, čo som moc poznal. A to je preto, lebo zažratý do športu a nevšimol si fame. Lebo to sú kokotiny. To ti najpreniesie výsledok. Pekný neprajem.